tak videí vidieť, no. Tak dajte odbery a lajky. Dáme si podmienku 3 lajky a 3 odbery. Dobre? To je trochu málo. Pomaly končí. Dobre. Ale už naozaj, aby to bolo posledné, lebo už budeme musieť zakončiť toto video. A musím to vyhrať, to je hlavné. Z toho. Ale že to ty vyhráš? Nie, tomu nedávam hlavne. Ale podľa toho, aká bude mapa. Asi viem, aká bude. Nie, toto som ešte nehral. No tak, tu prehrávam najčastejšie. Ja som ju nehral, takže... Bol som tu párkrát, ale... Rýchlo tak kde hore na dáku. O, ľuč. Ja viem, kadiaľ. Dobre, poď vyššie. My sa tu dostávame hore časom. 2 sekundy, 1 sekunda. Dobre, my sme úplne hore. Uá, skoro ma zhodili draci. Do pekla, ja som sa zachytil. Ja som tam hore, vieš ako. Uá, šijem, haha, šijem. Čo, zomrel? Vyhral si, však nie. Zomrel si? Nie vieš ako, no do pekla. Takže si zomrel? Nie vieš ako, hej. Jo, vyhrali sme to, ja som to vedela, my sme to vyhrali, hora, to musím nás. Hora, skočíme do vody na oslavu, tak toto bola pár. Dobre, aspoň si tu kúpim. Dobre, takže Aha. 3-2, dobre. Takže z tohto oného videa sa už asi rozlúčime, rozčulíme, či rozlúčime, on sa rozčulí, ja sa rozlúčim. Dobre, ak máte nejaké slova k tej prehre, no, povedz dačo, prehre. Povedz, no vrám. Si cheater. No, ako si to odhalil. A tak ja som sa... Lebo ja som teraz vyhrával, ale nie. Nie. No dobre, takže ako chutí prehra? Fajne? Sladko? Kyslo? Pozriem si video, keď som trošku, trolila, je to super. No dobre, tak už sa z tohto videa rozlúčime. A vlastne takže podmienka bola 3 lajky, 3 odbery. Zatiaľ 1 odber, to je úspech. No dobre, takže čau. Uvidíme sa na budúce. Čau.